Predstav si zbraň, ktorá mala byť splneným snom každého vojaka. Jeden nástroj, ktorý mal zvládnuť všetko. Od brutálneho boja zblízka, cez strihanie ostatného drôtu, až po otváranie konzerv v poľných podmienkach. Mala to byť revolúcia, ikonický M9 bajonet. Lenže tento príbeh nielen o úspechu, ale aj o sklamaní. Prečo sa z nástroja, ktorý mal byť legendou, stal jeden z najviac kritizovaných bajonetov v histórii? Poďme na to. Koncom 70. a začiatkom 80. rokov sa americká armáda ocitla bez nového štandardného bajonetu. M7 slúžil dobre, ale jeho korene siahali až k nožom z druhej svetovej vojny. Vojaci potrebovali moderný nástroj, nielen bodák na pušku, ale aj viacúčelový bojový nôž, ktorý pomôže pri prežití v teréne. V máji 1985 armáda spustila súťaž. Úlohou bolo navrhnúť nôž, ktorý by spojil bajonetový úchyt, odolnú čepel, funkcia ako strihanie drôtov, otvárač na plechovky a fľaše a praktické púzdro. Do hry vstúpilo 49 firiem a tu prichádza zaujímavý moment. Medzi uchádzačmi bol muž menom Mickey Finn, pôvodne majiteľ malého obchodu, ktorý sa vrhol do sveta zbrojárstva. S firmou Qualantech sa preslabil výrobou tlmičov, balistických panelov a iných špecialít. Finn sa inšpiroval sovietskými bajonetmi, slávnym Bugmasterom 184 a dobovou Rambo vlnou. Výsledok? Prototyp Phobos 3. Mal 7-palcovú čiernu čepel z uhlíkovej ocele, špeciálnu dutinu pri rukoveti pre rezačku drôtov, pilku na chrbte čepele a robustnú plastovú rukoveť zo zitelu. Púzdro nebolo len púzdro, fungovalo ako multifunkčný nástroj. Obsahovalo skrutkovač, pilník a spolu s čepelou tvorilo páku na strihanie drôtov. Bol to prvýkrát, čo americká armáda dostala tak komplexný nôž. Testy dopadli výborne, stovky rezov, bodov, strihov bez vážnejších problémov. Armáda dala zelenú a objednala 300 000 kusov. Aby sme pochopili, prečo je M9 tak jedinečný, pozrieme sa na jeho detaily. Celková dĺžka cca 30 cm, čo ho robí masívnejším než predchodca M7. Čepel 18 až 19 cm dlhá, hruba približne 6,6 mm. Vyrobená bola z nerezovej ocele typu 420 alebo 440 s čiernou fosfátovou alebo parkerizovanou povrchovou úpravou na zvýšenie odolnosti voči korózii a zničenie odleskov. Na chrbte čepele sa nachádzala jemná pilka, určená skôr na núdzové použitie než na seriózne rezanie dreva. Hmotnosť bez púzdra vážil M9 okolo pol kila. S púzdrom a doplnkami sa dostal takmer na 900 gramov. To znamená, že vojak nosil na opasku takmer kilo náradia. Rukoveď vyrobená z odolného polyméru Zytel, ktorý bol ľahký, pevný a odolný. Vnútri rukovete sa však nenachádzal plný tank, ale závitový kolík, čo bol jeden z bodov kritiky, keďže pri extrémnej záťaži sa mohol uvoľniť. Púzdro. Plastové vystúžené kovom, obsahovalo pilník a spolu s nožom tvorilo účinné strihacie kliešti na drôt. Pridali jej skrutkovač, čo ocenili vojaci pri údržbe výstroja. M7 mal celkovú dĺžku okolo 29 cm, užšiu čepel a jednoduchší dizajn. Bol ľahší, ale mal obmedzené možnosti. M9 sa najskôr dostal k elitným jednotkám. Neskôr sa rozšíril do bežných jednotiek, prevzali ho aj spojenecké armády ako Austrália, Poľsko, India a ďalšie. Vznikli aj špecializované verzie M11 pre pyrotechnikov, kde bajonetový úchyt nahradila masívna pätka na kladivo. Rôzne komerčné repliky a vylepšenia, civilné verzie pre zberateľov. Teória je jedna vec, ale čo hovoria tí, ktorí M9 naozaj používali? Vojaci často spomínajú, že bajonet bol ťažký, no multifunkčný. Pri nosení na opasku či vestách cítili jeho váhu. S púzdrom mal takmer kilo. Ale zároveň si cenili, že v jednom balení mali nôž, rezačku drôtov a jednoduché náradie. Mimo boiska sa M9 často stal pracovným nástrojom. Používal sa na stavbu poľných úkrytov, na údržbu výstroja a zbraní, alebo na obyčajné veci, napríklad na otváranie konzerv či sekanie konárov. Pilka na chrbte síce nebola dokonalá, ale vnúci poslúžila. Výsadkári spomínali, že počas výcviku bol M9 spoľahlivý pri základných úlohách, no pri extrémnych podmienkach sa objavili slabiny. Najčastejšou spomínanou bola rukoveď. Zavitový kolík mohol povoliť pri silnom údere alebo páčení. Boj zblízka síce fungoval, no mnohí vojaci mu nedôverovali, tak ako robustnejšiemu nožu s plným tangom. Napriek tomu si M9 udržal miesto ako viacúčelový pomocník. Nebol to dokonalý bojovník, ale skôr švajčiarsky nôž vo vojenskom formáte. Tam, kde išlo o univerzálnosť a improvizáciu, vedel prekvapiť a práve toho robilo zaujímavým pre generácie vojakov. Lenže univerzálny nôž znamená kompromisy. Ako som už spomínal, tak váha takmer kilo s púzdrom. Pre porovnanie M7 vážil o polovicu menej. Vojaci hovorili, že nosia malú sekeru.
Tank namiesto plného prechodu kovu cez rukoveď bol použitý krátky závitový kolík. Pri veľkom zaťažení sa mohol uvoľniť. Ergonomia. Púzdro bolo komplikované. Pracký, úchytý skrutkovač, ktorý pri výsadkoch niektorých vojakov nepríjemne pichal do stehna. Pilka. Príliš jemná na vážnu prácu. Často len marketingový efekt. Keď sa v roku 1997 zaviedol systém MOLE, púzdro M9 k nemu nesedelo. Armáda musela robiť úpravy. V roku 2003, keď USMC prijalo nový nôž OKC-3S od Ontario Knife Company, éra M9 sa začala končiť. Bol to jednoduchší, robustnejší bajonet. Aj armáda postupne prechádzala na novšie modely. Za každou ikonou je človek a M9 by neexistoval bez Mickeyho Fina. Muža, ktorý mal nielen odvahu, ale neuveriteľnú zvedavosť. Finn začínal ako mariňák, no po službe sa vydal úplne iným smerom. Stal sa inovátorom a podnikateľom. Najskôr sa preslavil o svete tlmičov a balistických technológií, kde so svojou firmou Qualentech navrhoval netradičné riešenia pre špeciálne jednotky. Keď armáda hľadala nový bajonet, Finn prišiel s odvážnym konceptom, ktorý spájal bojový nôž s multifunkčným nástrojom. Zaujímavé je, že celý nápad vznikol ako civilný projekt. Finn jednoducho veril, že nôž môže ponúknuť viac než len ostrie. Práve táto vízia sa dostala až na vojenské stoly. Po skončení éry M9 sa Finn opäť posunul ďalej. Jeho zvedavosť ho priviedla do úplne iného sveta, návrhu golfových puterov. Od bojísk po golfové ihriská, cesta, ktorá odkazuje, že tvorivosť nemá hranice. Paradoxne, to, čo v poli nefungovalo ideálne, sa stalo legendou medzi zberateľmi a fanúšikmi chladných zbraní. M9 dnes nájdeš v rukách nadšencov vojakov, survivalistov, bushcrafterov, ktorí oceňujú univerzálny dizajn a príbeh. Výrobcovia ponúkajú limitované edície s rôznymi povrchovými úpravami, pamätnými gravírovanými rukoveťmi či luxusnými púzdrami. Pre mnohých je to symbol 80. a 90. rokov. Doby, keď armády hľadali všetko v jednom balení. Aj dnes je M9 obľúbený ako kus histórie. Spája vojenskú nostalgiu, dizajn inšpirovaný bojskom a univerzálnosť nástroja, ktorý aj napriek kompromisom obstal v skúške času. Aj keď M9 nebol dokonalý, stal sa jedným z najznámejších bajonetov vo svete. Bol odvážny, prelomový, ale aj plný kompromisov. Ak sa ti video páčilo, daj like, daj odber a tu vedľa teba čaká príbeh ďalšej legendy.